Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole farby. Naše farby sú žltá a hnedá. And môžeme písať aj takto. Renkler siyah, beyaz ve gri. Renkler farby. Sú siyah, to je čierna. Ve beyaz. Myslím, že to bolo tak. Biela, čierna a biela. Renkler siyah, beyaz ve gri. A ich tam viacej. Takže siyah, beyaz a siva. Mor bir balık yerim. Fialová ryba. Jem fialovú rybu. Kahverengi kitabı okursunuz. Kahverengi hnedú knihu. Kniha je v akuzatíve. Hnedú knihu čítajú. Myslím, že tam bolo okursunuz. Kahverengi kitabı okursunuz. Rengarenk bir kaplumbağa. Pestrofarebná kolitnačka. Bukuş rengarenk. Bukuş. Tento vták je pestrofarebný. Onun rengi pembe. Jej farba je ružová. Kahverengi inek nerede? Hnedá. Krava je kde? Kde je hnedá krava? Máme pestrofarebné šaty. Čiže naše šaty sú pestrofarebné. Bizim to vynechám. Idem hneď na šaty. Urobím z toho vetu. Elbise Leremis. Elbise. Množné číslo. Elbise Ler. A naše Imis. Elbise Lerimis, naše šaty pestrofarebné, sú pestrofarebné. Aby som to zase zbytočne neskomplikoval, naše šaty sú pestrofarebné. Pestrofarebné naše šaty existujú. Čo si vyberiem? Elbise Lerimis. Pestrofarebný je rengarenk. Rengarenk. No, ja som si istý. Pestrofarebné naše šaty existujú. Rengarenk, elbise remis var. Keď je tam, že my máme, to sa hodí na tú väzbu. Tak nie som si istý, či to robím dobre. Pestrofarebné. Dobre. Samozrejme sme mohli pridať aj to bizim. Bizim, rengarenk,
Elbiselerimiz var. Pembe fil gazeteyi okur. Pembe ružovi slon. Tenjenik čita. Naš sivi konj pije vodu. Naš je Bizim, Vinjeham, sivi je Gri, konj, naš konj bude Atimis. Gri, Atimis su ičera. Farba domu je červena. Genitivna konstrukcija, vlasnik je dom. Takže Evin. A teraz farba. Farba je renk. Privlastňovací tvar bude renk. A to je farba. Malo by to byť takto. To by sa blbo čítalo, tak tu je vidinka, že to bude rengi. Evin rengi a červený je kirmizi. Naše farby sú žltá a hnedá. Bizim vynechám. Farby renkleremis. Renk farba, renkler farby. Naše farby renklerimis. Žltá je sari. V kaverengi. Máme to tu napísané aj s tým privlastňovacím zámenom Bizim. A na konci môže byť dir. Čítaš hnedú knihu. Hnedú knihu Kaverengi. Knihu. Je tam tá kniha, takže to bude akuzatív Kitabi. A čítaš Okursun. Keby sme chceli čítať je, tak okursunus, ako to máme tu. Farby sú čierna, biela a sivá. Renkler. Čierna bude siach. Biela bejas. A sivá bude gri. Čítaš to fialové meny. Začneme tým fialovým mením. Mor. A je tam určitý člen. Takže nebude stačiť meny. Bude treba meny akuzatív. Mor meny. A čítaš okursun. Keby to bolo čítate, tak okursunus. Môžeme pridať aj osobné zámeno ty. A posledná veta. Ružový slon číta tie noviny. Pembe. Slon je fil. Tie noviny. Gazetei. Gazetei. A číta okur. Pembe fil. Gazetei okur. Perfektne.